Ahojte ľudia, dneska si zahráme takú hru Doors. Neviem, či ste počuli o nej. Nie. Som slepá, alebo to nevidím. Počkajte, ja to musím nájsť. Aha, tuto je. Môj Bože. Mám to veľmi nahlas, nevadí. Bojím sa, ale ja som to už hrala neviem koľkokrát, ale no, stále sa bojím, no to je také, neviem, ako to povedať. Určite, keď hráte Roblox, tak to poznáte, lebo to je taká typická hra, ktorú by ste si mohli zahrať. No, neviem. Uvidím, dokedy prežijem a zahrám si tak 2 kola. Možno viac. To je veľmi nahlas. Si kokos, ale tie dvere už ma strašia. 6, 7. Sedem však. Hej. Som sa zľakla. Zase prší, ty kokos. Ja sa bojím. 12. Mne to bukuje. Nie, nerobím toto. 13. Seka. Ty kokos. Hej, halo, čo sa deje? Toto chcem. Do keľu. No. Po mňa to bude tak kde dopredu. Vpredu. Ty kokos. Zase. Aj, som si myslela, že to je vec takú leukoplast také. Tu akože kde je teraz? What the fuck? Okej. Ja som sa tak do keľu zľakla, že čo sa to deje. Mne to strašia len. Ale ja sa bojím. What the fuck? Kde to je? No nehovor, že to je tu.
Jaj. Dalšia, dobre. Kde to je? Nehoď tu. What the fuck? A ešte tu som nebola. Ja neverím. Další pavúk tu bude, ne? Veď, nerob mi zle. Lepšie sa mi hrá na notebooku. Bojím sa. Duriti. Nie, ja nikam nejdem. Ja neviem, čo to znamená. A toto mi nerob. A ja sa bojím. Dobre, chill. Ja nevidím 15. Prosím, svetlo. Dobre. Toto už nikdy nebudem hrať. Nikdy. Prepačte. Najhoršia vec. To má. Uhni. Bojíme sa. Ja nikam nejdem. Ja sa bojím už. Ja sa tak bojím. Dobre, 18. Hej, takže tu budú viacej. Hej, jasné, 19 potrebujem. Nie, takže to tam bude. OK. Ja si to cením. Ja v noci nezaspím, ľudia. No, zaspím, ale asi. Ja sa bojím. What the fuck? Trošku sa mi to buglo, no. Musím sa sústrediť. Do keľu. Veď. Nie. Mňa nechytí nikto. Tak kde to je akože? Ale veď, to čo je? Veď tam som. Ty jeden. What the fuck? To si nevšimnúť. Veď som tu bola. Ja sa bojím. Tak tam nejdem, ale vidím, že mám ísť dopredu. Aha. Nie. Ja viem, kde budú. Ejo. Jasne. Ja končím, nie. Ja neidem to hrať. Nie. Toho sa bojím. Ja neviem, ja nič nevidím. Ty kokos. Hovno, nesem. Nie, čo mi robíš? Ja nevidím, kam mám ísť.
celý viem, sorry. Ja toto nemôžem, ja takúto tmu. Sorry. Nie. Ja mám 2. Nie, potom si dáme 2. Sorry ľudia, ale ja nemôžem. Čaute.